Kedysi sa na riekach či potokoch pralo. Pralo sa plátno, znovu bielilo. A plátno bolo, pravda, že z konope. V minulú nedeľu sme hovorili o tejto rastline a teraz sa môžeme naučiť aj tkať. Aj matier moja konopnú priadzu pradie. Obrusy biele konopné sú v mojom dome všade. Hostí si nimi uctieva a každý sviatok krášli. Veršom Paľa Bohuša pokračujeme rozprávku o konopách. Dnes to bude príprava na tkanie. Prvo sa snúvalo, aj keď sme nasnúvali, teraz ideme, reťaz sa urobila normálno, keď zberáš tých snúvákov. Aj teraz ideme navíjať, to sa teraz položí na jeden ciepčok, tu je to dve tie rázkrštia také, a to sa potom položí do jednej ciepčok a do druhého rázkrštia sa položí motus. Čo je ciepčok a rázkrštie? Ciepčok je tá palička. A to, čo sa berie, čo je to sa tak, kde sa zberá, vieš, na tie paličky, keď sa snuje, sa nakrúca, je to tam takú rázkrštia, takže do jednej položíš ciepčok, do jednej motus. Že by sa to dobre robilo teraz, keď budeme rozberať. Na zubák prvo rozberáme a potom sa počína krútiť. Na výjačke sa navíje, potom sa vzťahuje do nitevnicov aj do brda. Prvo do nitevnicov a potom do brda. Teraz je to pamok tu? Toto je pamok. Voľa, kedy sa pradávalo, bolo to s konopou priadza. A teraz už ženi... To je taká mravčia robota, ako to, koľko má byť? Jedna po jedna, či ako? Nie, pár po páre ide. Prečo? Pretože by to sa dobre šírina tohto kolesa, že by chytilo. Vieš, tak sa to musí rozobrať, že by to dobre sa navilo. Lebo ak nebude popri krajách, niekedy bude mäko a potom to sa naťahuje, potom sa mäkkie kraje. Tak sa musí podkladať aj noviny, aj že by to bolo čvrsto na krútenvo. Aj že by sa kraje nestiahli. No, lebo ak veľa podložíš, zaťahuje. Ak málo je popustené, tak to sa musí veľmi merkovať, ako sa urobí. A koľko je potrebné času, aby sa takto to pripravilo? Ja som to za 2 hodiny nasnúvala, ale kým sa aj pomotalo, aj to času väzne, pomotať to sa na fajfi prvo, z tých stringľov sa na fajfi motalo. A potom sa snúvalo s fajfou. Je to tak urobenie tie krosnička a z toho tam sa fajfy pokladú, aj tam sa potom to stade motá. Je to interesantno vidieť, keď sa snuje, vieš. Toto bude základ za? Za handroške. Tu sa budú, toto je osnova a útok budú handry. To bude handroške. A útok je to, čo sa... Útok je toto. Čo sa utkáva, či? Čo sa nasnuje. To je útok. To je útok. No. To je osnova, chcem povedať. Nie, útok je zatkáva. No. Zmýlila som sa, no. Osnova je toto. No. A teraz toto, kde kladiete, ako sa to volá? Toto je zubák. Zubák to sa rozberá prvo na zubák, ale od tohto kolesa sa berú tak párovo a sa rozberá, že by sa mohlo teraz na koleso krútiť. Aké sú ešte súčiastky na krosnách? Tu máme zubák a čo ešte? Máme zubák, máme koleso, zubák, potom máme, toto je malvo koleso, kde sa handroške už nakrúcajú, keď sa utká. Toto je líška, to sa kladie líška, senka, že by sa krútilo.
A toto je oťaheľ. No a líška je toto. Toto. To sa položí sem teraz, takto. A to sa potom položí klinec, to sa zatiahne teraz. A keď ideš zakrúcať, potom zás sa to skrúca z týmtoka, takto. A zás položíš toto a potom klinec, že by to stálo. A toto je zasnúvania daska. To, keď sa snuje. To je daska, tu sa posťahujú a tu tie fajfy, kde stoja, tá daska sa tu drží. Aj na tie snúváke to takto drží, že si zahadzuješ, aj to sa tak motá horka. Myslím, je to komplikované, ale na čím to aj vidieť aj. Tá sama príprava trvá niekoľko dní, však? No 2-3 dní záväzne. Tak. Čo sa teraz robí? Môžete nám vysvetliť? Áno. Teraz sme sťahovali do ničevnicov prvo. Jedna to ide prvo za nej, do pre nej, po nej ničky ide. Keď sme do ničevnic stiahli, potom do Brda ide Marka 2 ničke. Jednu som ti dala. Ale po 2 ničke. Pa tu som ti dala po 2 ničke. A Brdo je čo? Ktoré je to Brdo? To je Brdo 7 nô. To sa handroške do 7 dní hodkávali. A keď sa toto plátno bielo tkalo, potom sa to 12., 16. za obrusy sa tkalo, 12. za klinovníke. A čo to znamená 12., 16., koľko je ničí, alebo? Za handroške način rečie, Brdo, lebo to nie način telko ničkov. A za bielo plátno, način, že by bolo hustvo, tak to išlo za obrusy najhustejšie 16. Brde sa tkalo. Že by bolo hustvo veľmi. A to znamená, že 16 ničí je kde? Nie, to je 16 Brdo, ale do každého ide, že by bolo hustvo. Tak sa to volalo, vieš. Triesná sa strašne hustí. Potom to je hustvo, veľmi to mení oči aj stiahovať je to ťažšie. No. A z čoho je to Brdo urobené? To také trstiny, ja neviem, ja myslím, že je to z trstine robeno. To boli takí majstri a potom ulicou oni nosili tie Brdá a predávali. To sa tedy voľa, kedy veľa tkalo, tak sa to používalo. A keď sťahovalo, tak to, ak nebolo plnvo Brdo, tu chce sťahovať. A potom to sa lámu tie trste. A tak sa príprava na tkanie končí. Potom sa už nite začnú prepletať a vznikajú tak uteráky, obrusy, handrovky a všeličo iné. Dnešnú časť rozprávky o tkaní končíme veršom Miroslava Válka Nite. A nad soľ vzácnejšie sú pre človeka nite, keď nemá čím by schoval to, čo bolí, čo má zostať skryté, jak chromá ruka pod rukávom kabátu.